Tu sú naše milované depilačné pasočky. No poď na to moja. To nebude tak, nerob pomaly. Jaj, však... Dobre, som piči. Teraz už normálne fakt som piči. Už teraz to bude boliť kokot. Však nerob tak, však nenaprsia tu mi. Čo robíš? Nenacicky. Hej. Nie, počkaj. Pomaly. Ale tak jemne nedá sa. Hej, počkaj. Trošku takto ešte pomasíruj. Ty kokot! Ty... Ja som myslel, že mi otrhla krk. Rýchlo trhaj, poď. Poď, teraz ty cítim. Ale nie na cicky. Tu normálne. Ty to nevieš fakt trhať, ty si nič. Poď už. Počkaj, ty to nevieš, teraz ja ťa rozjebem. Už sa začína zbraň. Ide teraz najhoršia časť a to je táto. Poď. Čo robíš? A som píči. Počúvaj ma sem, nebij ma po tom bruchu, bo sa doserem. No. Stačí jeden vtip a sa doserem. Poď. Jaj! Však nepúpej!